No, no, no. A inak, to sa mi ľúbi, toto je Windows Vista, hej, Windows Vista, operačný systém, ktorý má k dispozícii 2 GB ramky, hej, tak ti zahlási, že mám spustené Firefox, hej, s jedným oknom, ktoré sa browsuje, download extension ako Dumb Them All, hej, kde sa stiahuje jeden súbor, hej, k tomu program Nero Cover Designer, v ktorom sa napaluje jedno DVDčko Lightscribe, hej, a napíše to, že v počítači není dostatek pamäti. Aby bylo možné obnoviť dostatek pamäti k správnemu fungování systému, uložte soubory a následne ukončite a restartujte všechny otevřené programy. Hej, počítač s 2 gigami ramky ti to vypíše, hej. No a vezmi si, XPčka s 512 MB rámkami to v živote nevypísali. To je super, high quality. Už to vydrž, už teraz to dopálime a ideme na inštalovanie. OK. Ešte budem musieť napaliť Partition Magic, ale takú podobnú kokotinu a už to pôjde. Kúpiš ich do kakáča, Asi tak.